toho, že niekto nezvláda veci, ktoré sa dejú v rezorte vnútra, to musí skončiť. Práve preto vás chcem informovať, že predseda hnutia Sme rodina Boris Kollár požiada vzhľadom na priebeh tejto mimoriadnej schôdze o zvolanie koaličnej rady s dvomi bodmi, alebo teda s jedným bodom. Otázka ďalšieho zotrvania ministra vnútra Mikulca a policajného prezidenta Kovačíka v týchto funkciách. Sme presvedčení, že veci zašli tak ďaleko, že už sa to nedá ďalej zametať pod koberec. Nemôžeme sa snažiť po tom, čo sme roky a roky bojovali proti tomu, aby niekto zneužíval bezpečnostné zložky štátu, aby teraz sa zmenilo iba to, že sa zmenia nejaké mená, zmenia sa nejaké okruhy osôb, ale k takýmto podozreniam bude naďalej dochádzať. Pre nás je to nepripustné a nepriateľné. Skúste si urobiť taký test Kaliňákom alebo Sakovou. Viete si predstaviť, že za fungovania ministra vnútra Kaliňáka alebo ministerky vnútra Sakovej by niekto vyšetroval manipulácie vo vyšetrovaní a krivé prísahy vo vyšetrovaní. A tesne predtým, ako osoby, ktoré majú vznesené obvinenie z manipulácie vyšetrovania, by mali byť zadržané, tak by policajný prezident Gašpar zadržal na hodinu zásahovku a tie osoby by ušli. Viete si predstaviť, že by sme sa na to len tak pozerali? No tak, ako sme sa na to nepozerali, keď sme boli v opozícii, tak sa nechcem na to pozerať aj teraz. A keď nám niekto povie, že v záujme zvýšenia dôveryhodnosti vyšetrovania niekto odvolá šéfku vyšetrovacieho týmu, kde na základe vyjadrenia dozorujúceho prokurátora a krajského prokurátora došlo k manipulácii vo vyšetrovaní a k vzneseniu obvinenia u troch osôb, tak to sú veci, ktoré sa nedajú zamiesť pod koberec. A my to tak určite neurobíme, že zneprocesníme nejakú schôdzu a počkáme, že sa na to vyšlo. Tak ako sme sa na to nepozerali, keď sme boli súčasťou opozície, tak sa na to nebudeme pozerať ani teraz, keď sme súčasťou vládnej koalície. A viete, z jakého dôvodu vládneho? Aby tí, ktorí robili tie veci, ktoré sa v bezpečnostných zložkách štátu a vôbec v celom štáte roky diali, aby teraz sa mohli vysmievať vládnej koalícii iba kvôli tomu, že v tom rezorte vnútra sa dejú takéto záležitosti. Ja by som chcel povedať dve veci, ktoré mňa osobne najviac vyrušili, a to by som chcel teda vedieť, keďže tu boli podozrenia alebo pochybnosti, že či je vôbec možné, aby k nejakým manipuláciám vo vyšetrovaní dochádzalo alebo nedochádzalo, tak z tých materiálov, ktoré folujú na internete, mám pocit, že teraz zacitujem legálny odposluch, legálne potvrdený súdom, ktorý je zrejme procesným dôkazom v tej kauze manipulácie vyšetrovania, kde osoba Peter Petrov uvádza, citujem: "Ja som dohodol, že sa zosúladili výpovede Čaba Domotora so Zemákom, aby im sedeli. Ja som vybavil Jakuzu, že vypovedal o tom vydieraní Makova, čo boli v tom den bravení, či kde to boli. To všetko som zabezpečil ja. Čurila to vie. Za to Čurila išiel za Šurekom na začiatku, keď Repa povedal, že ma idú zadržiavať, a Čurila povedal, že tento chlapec nám od začiatku pomáha, tohto chlapca nie." Je to pravda, alebo to není pravda? Ďalší citát. "Ja si pamätám, keď mi povedal Čurila, že keby není mňa, není Takáčovcov, keby není Takáčovcov, není Maka, keby není Maka, není Očistec, keby není Maka, není Judáš, to všetko som robil ja." To čo má znamenať? Ďalší citát. "Vieš, potrebovali niekto, kto bude verifikovať Zemákové informácie, že ho viezol do Taversu, že dávali peniaze, všetko, tak som vybavil Čabu Domotora, ktorý ho viezol. Čabu som zavolal, choď na Zločineckú, tento Kavalský ho čakal na schodu, išiel hore. Pavol Ďurka ho vypočul v tej veci. Jasné, že Čaba bol trošku delenules a Pavol Ďurka musel trošku upraviť zápisnicu, nechronolog seti." To je ten človek, ktorý ušiel. Ak som správne pochopil. Ten, ktorý ušiel, ktorého mali zadržať, bola na hodinu pozdržaná zásahovka, potom toho človeka nenašiel.
ak som správne pochopil, ďalší legálny odposluch prepisu s iným vyšetrovateľom, rozhovor. Tomi, čo sa my dvaja dohodneme, to budem vypovedať, aby ti to sedelo. Ja si hľadím hlavne naše záujmy a moje záujmy, za to som ja zvolil takúto cestu a bolo mi prísľúbené, že Repa nebude proti mne vystupovať na základe toho, čo Mako vypovedal, lebo že vraj Repa s tým Priecelom a tým Izakovičom sú dobré. Aby bolo jasné, ak niekto takéto niečo tvrdí, ja neviem, to nemusí byť na 100% pravda, možno sa snaží niekoho iného do toho zatiahnuť, tak ako sme tvrdili doteraz, aj teraz tvrdíme, že na základe jednej výpovede, alebo teda jedného odposluchu sa nedá robiť definitívny záver. Ale vysvetliť tie veci treba. A nie je možné, podľa nášho názoru, odvolať vyšetrovateľku, ktorá viedla tým, ktorý takéto veci vyšetruje, postupovať voči nej takým spôsobom, že to, sa to udialo, aby sa zvýšila dôveryhodnosť vyšetrovania a tie veci, ktoré ona vyšetruje a vyšetrila, okrem iného aj tieto, sa nechajú tak. No tak nemôže to byť, že naši, nenaši, jedných kryjeme, druhých nekryjeme, však to sme tu mali tých predchádzajúcich 8 rokov. Tak nech sa preveria všetky veci. O tom sa chceme baviť na koaličnej rade. Ešte raz zopakujem to hlavné. My sa nechceme ďalej pozerať na to, ako sa opozícia bude vysmievať z vládnej koalície, že ako vládna koalícia riadi rezort vnútra. Takto to nemôže pokračovať ďalej. Ďakujem. Ja mám veľmi stručne. Naši koaliční partneri sa ani neobťažovali nám oznámiť, že idú blokovať túto schôdzu. Dozvedeli sme sa to krátko pred hlasovaním, že budú vyťahovať karty. Za posledné 3 dní nás o tom ani raz neinformovali, že takéto niečo idú urobiť. Ja som bol z toho postupu trošku prekvapený, lebo som čakal tak ako pred mesiacom, že normálne prebehne schôdza, prebehne rozprava a budú sa na konci hlasovať. Zrejme sa obávali toho, ako by ten výsledok hlasovania dopadol. A ja opakujem to, čo už povedal Milan Krajniak, že ak nemajú byť pochybnosti, tak veci sa musia vyšetrovať. A celý čas počúvame, že polícia má rozviazané ruky, a nikto by sa nemal starať do vyšetrovania. Tu nám vidíme, že sa niekto veľmi stará do vyšetrovania, dokonca z môjho pohľadu bolo zmarené vyšetrovanie. A pokiaľ sú akékoľvek pochybnosti, tak jednoducho tie pochybnosti treba vyvrátiť. Minister vnútra je osoba, okolo ktorej by nemali byť žiadne pochybnosti. A tých pochybností dnes už je toľko, že odmietame byť ticho a odmietame robiť to, čo sa robilo za predĺžšie vlády, že sa kryli naši ľudia. My odmietame, aby sa dnes kryli naši ľudia tejto vlády. Absolútne to odmietame a žiadame, aby sa to prešetrilo. Pokiaľ to bude pokračovať takto, tak ja si nemyslím, že to dopadne dobre pre túto koalíciu, pretože ak táto koalícia tvrdí, že je protikorupčná a chce, aby sa veci vyšetrili, tak by sa nemalo diať to, čo sa udialo tento týždeň, že sa hrubým spôsobom zasahuje do vyšetrovania, že sa hrubým spôsobom marí vyšetrovanie a je absolútne nepripustné, aby polícia, ktorá ide po páchateľov trestnej činnosti, ktorí majú znesené obvinenie, aby zásah bol zmarený priamo nadriadením. To je absolútne nemysliteľné v normálnom štáte. Čiže, tak ako spomínal kolega, budeme požadovať na koaličnej rade túto diskusiu, pretože za posledný týždeň som nevidel žiadne vyjadrenie predstaviteľov, ktorí by sa k tomu mali vyjadriť, takže budeme chcieť sa o tom baviť pravdepodobne zajtra na koaličnej rade. Nech sa páči vaše otázky. Opozícia hovorí, že medzi koaličnými poslancami už sa pán Mikuláš nazýva ako bývalý minister vnútra. Sú to vaši poslanci, viete prípadne aj o iných poslancoch, ktorí to tvrdia? Akože bývalý minister vnútra. Nevieme, ktorí poslanci to hovoria. K hypotetickým otázkom sa ťažko vyjadrujú. Dobrý deň, Peter Madro, denník Pravda. Ja by som sa chcel spýtať, existuje nejaké politický kompromis, ktorý by zabezpečil to, že strana Sme rodina sa postaví na stranu pána Mikulca? To nie je vecou vyjednávaní alebo niečo takého. No tak proste tieto veci sa musia vysvetliť.
nejakým zrozumiteľným spôsobom. A ak sa nebudú vedieť vysvetliť, tak potom to, čo mne najviac vadí a voči čomu som vždycky vystupoval a budem vystupovať, je dvojaký meter. Tak nie je možné na jednej strane hovoriť, že polícia má otvorené, rozviazané ruky, na druhej strane, keď niekto náhodou vznesie obvinenie trom obvineným, že majú manipulovať s vyšetrovaním, tak je odvolaná vyšetrovateľka, to sú zo šéfstva toho týmu. To sú otvorené ruky. Čiže ako, toto musí byť. Nie je možné povedať, že policajný prezident vyhlásil už dávnejšie, že nikto v tomto štáte nemôže mať vznesené obvinenie na základe výpovede jedného kajúcnika. Však to tak je. Tak sa pýtam, klame policajný prezident, alebo jeho oklamali? No ale ak jeho oklamali, tak potom musí konať. Konal, nekonal. Mali sme tu informácie, že pamätáte si vtedy, keď bolo, že inšpekcia preverovala tie spisy a okopírovala si. Krajský prokurátor hovorí, že to bolo 6 spisov, špeciálny prokurátor, že 14. Tak kto klame? Alebo teraz by som povedal, koho oklamali? Niekoho museli oklamať. A takýchto otázok dennodenne pribúdajú. Čiže máme tu správu SIS a informácie, ktoré poskytla orgánom činným v trestnom konaní. Tie sú označované za spravodajské blbosti, že to sú spravodajské hry. Teraz sa ukazuje, že to nie sú spravodajské hry asi. Že sú to minimálne podozrenia, ktoré treba prešetriť. A tam sa nedieje nič, ale keď o pani Santosovej niekto povedal, že to alebo ono, tak z dôvodu dôveryhodnosti preventívne suspendovali. Neviem o tom, že by niekto preveroval zásahovku, keď zasahovala, teraz povedal by som NAKA kedykoľvek. Ale teraz, keď zásahovka chcela zasiahnuť voči trom podozrivým, alebo teda už obvineným, z marenia výpovedem, tak bola na hodinu pozastavená. No tak rovnaký meter, nič iné, rovnaký meter, nech nám toto niekto vysvetlí, rovnaký meter. A ešte by som mal jednu takú technickú otázku, viete potvrdiť slova pána Fica, že pán Kolár je na dovolenke? Pán Kolár nie je na dovolenke a v noci odletel za svojou mamou, ktorá je dlhodobo v zahraničí, má viac ako 80 rokov, potrebovala doviezť lieky, pretože pôvodne mala byť táto mimoriadna schôdza štvrtok a piatok a pán Kolár sa obratom vráti, o čom svedčí aj to, že požiada po tejto zmarenej schôdzi o zvolanie koaličnej rady, aby sa tie veci ďalej riešili. A tá koalička bude ešte dnes? To neviem povedať, to závisí od dohody predsedov, neviem, ako sú na tom časovo, či to si musia dohodnúť. Vlastne pre nejak politické, ja sa chcem opäť, pán Členský, vy ste už na Facebooku napísali, že by mal pán Kolár, že aj pán Mikulec skončí, tak či na tom trváte, a teda pána Krajniaka, či si vzdiela rovnaký názor, a druhá otázka, že či máte nejaké výhrady k práci inšpekcie, alebo ste s tým spokojní. Ja poviem za seba, tie podozrenia sú tak vážne, a to mlčanie z ich strany je tak veľké, že pre mňa je to absolútne neakceptovateľné. Ja by som očakával, že tieto veci budú vysvetlené, že budú mať aspoň potrebu to vysvetliť, ale oni nemajú ani potrebu a ja som sklamaný z toho, že oni odmietajú ešte o tom aj rokovať. Tak ja sa pýtam, či sa niečoho boja. Pre mňa je to úplne neakceptovateľné. Čiže by mali vyskončiť? Podľa mňa, áno. Čo sa týka môjho osobného názoru, ja som presvedčený, že minister Mikulec a policajný prezident by mali odstúpiť. A čo sa týka tej policajnej inšpekcie, tam máte nechávi tie činnosti, alebo ste s tým spokojní? Môžem. Pán Bariak, čo je to policajná inšpekcia? Koho ty máte na mysli? Šéfa inšpekcie? Zástupkyňu šéfa inšpekcie, ktorá je manželkou obhajcu pána Markova? Vyšetrovateľku, ktorá vyšetruje to marenie správy, neviem, ktorú inšpekciu máte na mysli. Jediné, čo sa dá povedať je, že si myslím, že tie veci by mali byť vyšetrené a preverené. Ja nemám žiadne krvavé oči voči nikomu. Iba chcem, aby platil rovnaký meter. To znamená, že keď sa môžu vyšetrovať niektoré veci a preveriť, nech sa preveria aj ďalšie. Ak sú podozrenia o tom, že
niekto krivo vypovedal, tak to preverme. Nemôžeme sa tváriť, že to neexistuje, že tie podozrenia nie sú. Teraz bez ohľadu na to, že čo vypovedal a kde vypovedal. Našim záujmom je, aby ak niekto niečo urobil, aby sa mu to dokázalo. Aby sa mu to dokázalo legálne. Účel nemôže svetiť prostriedky. Že hypoteticky by sa to mohlo udiať tak, že keď niekto nemá na niekoho dôkazy, tak si zabezpečí svedka. A ešte raz, tak ako v minulosti som hovoril, že nikto nemôže byť stíhaný podľa môjho názoru iba na základe jednej výpovede kohokoľvek, pretože si to ten človek môže vymyslieť z rôznych dôvodov, tak ani toto pre mňa neznamená, že je isté, že to vyšetrovanie marili vyšetrovatelia. A už vôbec nie, že všetci vyšetrovatelia. Ale asi to vyzerá, že niekto krivo vypovedal. Asi treba zistiť, že prečo. Či si to vymyslel sám, alebo niekto na to naviedol, kto ho na to naviedol. Ja neviem, ak teda niekto krivo vypovedal, a ak niekto dohováral tie krivé výpovede ešte navyše, že kto to robil, neviem, kto to robil. Iba hovorím, že sa podľa nášho názoru sa to nedá vyriešiť tak, že nič sa nedie. Tak podľa mňa to treba vyšetriť. A ešte to, čo ste sa pýtali, že Mikulec, Kováčik, neviem čo. Ja vám len hovorím na základe môjho úsudku, na základe verejných vyjadrení a tak, ale povedal som to aj obom pánom do očí, že niekto tu klame. Niekto tu zjavne klame a verejne klame. A ja chcem vedieť, kto. Možno bol pán Kováčik podvedený, možno bol pán Mikulec podvedený, že dostali nepravdivé informácie o tom, čo sa deje. To ja neviem. Ale faktom je, že aj keby bol, čo ja viem, napríklad pán Mikulec iba podvedený, tak my sme ho upozorňovali, že dôvodná pochybnosť o tom, že ho podvádzajú v informáciách. No ale ak o tom celé mesiace s tým nič neurobil, tak chceme vysvetlenie, že prečo. Keď bol na to upozorňovaný dlhé a dlhé mesiace. Ja nepodozrievam pána Mikulca na základe toho, čo viem, že on by dával nejaké pokyny alebo maril vyšetrovanie, ja ho nepodozrievam. Ale hovoríme, že máme pocit, že sa to mohlo diať a dlhé mesiace a nepreverovalo sa to tak dôrazne, ako sa preveruje tá vyšetrovateľka, ktorá vzniesla obvinenie kvôli mareniu spravodlivosti a tá bola nielen preverená, tá bola rovno aj odpalená. Tak rovnaký meter. Rovnaký meter. Ja len jednu vedu, pán Dariak, sa bavíme síce o podozreniach, ale už tento týždeň jeden z tých obvinených, Čaba Demeter, sa priznal pred súdom, on sa priznal pred sudcom, že krivo vypovedal, preto išiel do väzby. Čiže tu už máte aj svedka, ktorý sa aj priznal pred súdcom, jednak pred vyšetrovateľkou a následne pred súdcom. Čiže tu už nie je pochybnosť o tom, že niekto tu maril alebo krivo svedčil. Jedno sa tí ľudia aj priznali. Áno. Teraz ide o to, že či sa má preveriť, že či ho niekto na to naviedol a tak ďalej. To, že sa niečo také udialo, že sa tam udiali chyby, to už je asi jasné. A teraz ide o to, či ho niekto na to naviedol, ak áno, tak kto? A viete, prečo to treba vyšetriť? Aby sa nespochybňovali na základe toho, pokiaľ niekto pochybil a niekto krivo vypovedal všetky veci. A my sa nechceme fúkať na to, ako si z nás bude opozícia robiť dobrý deň iba kvôli tomu, že tieto veci nevieme potvrdiť alebo vyvrátiť. Tak nech sa to došetrí. To je to, čo od začiatku chceme. Dobrý deň, Hlavatová, RTVS. Keď hovoríte o týchto veciach, sú to ale všetko živé veci a je jasné, že na mimoriadnej schôdzi sa o nich nebude hovoriť. Tu ide asi skôr o to nechať vyšetrovanie bežať. Lebo vieme, že na mimoriadnej schôdzi sa... Nie, nám, pani redaktorka, aby bolo úplne jasné. Nám vôbec nejde o preverovanie živých vecí v zmysle, že či niekto je vinný alebo není vinný, alebo to je vecou orgánov činných trestného konaní. Nám ide o preverenie toho postupu, že či, keď niekto preveruje takéto podozrenia, akékoľvek, že sa spáchal trestný čin, či vedenie policajného zboru k nemu pristupuje rovnako. Či to nie je tak, to znamená, že chceme vedieť, koľkokrát za posledných 10 rokov, napríklad, teraz vám ja hovorím laickú otázku, bola pozdržaná zásahovka tesne pred zadržiavaním ktoréhokoľvek obvineného.
Ak je to bežná vec, že sa to bežne deje, prosím, mohlo sa to náhodou stať aj teraz. Ale ak to nie je bežná vec, prečo sa to udialo akurát teraz? To nie je vec vyšetrovania, viete, že či je niekto vinný alebo nevinný. To je vec postupu tých nadriadených orgánov k, nazvime to, že podpore jedného vyšetrovania, druhého vyšetrovania. Tam by mala byť podľa nás nejaká rovnováha. Teda tam správne rozumiem, tak na koaličnej rade budete tlačiť na svojich partnerov, aby odvolali policajného šéfa? Budeme tlačiť, aby to vysvetlili. No ale ak to nebudú vedieť vysvetliť, tak potom... Ale niekto vysvetlia. Možno na to existuje nejaké vysvetlenie, ktoré ja si teraz predstaviť neviem, ale však nemáme informácie z médií. Nemáme informácie znútra nejakých spisov. A ešte druhú vec vám poviem k tomu, čo ste sa pýtali. Viete, pokiaľ verejne niektoré z tých nepravdivých informácií, ktoré kolovali, som vám uviedol, no tak to tiež by sme chceli ako verifikáciu. Tak bolo to takto, alebo bolo to takto? Tak doklamal. To sa podľa mňa musí dať zistiť a to nie je vec zasahovania do vyšetrovania iba faktov. Dobrý deň, Zuzana Chrenčáková, televízia Markíza. Ja by som sa chcela spýtať, že či teda aktuálne má pán minister Mikulec vašu dôveru a či už viete, ako budete hlasovať. Ďakujem. Reaktorka, žiadna schôdza nie je, čiže žiadne hlasovanie nie je, keďže už sa zmarila aj schôdza. A moju dôveru, ja sa dlhodobo vyjadrujem stále rovnako, moju osobne dôveru pán minister nemá. Tie pochybnosti sú tak veľké a tie vysvetlenia sú tak chabé, alebo to mlčanie je tak veľké, že jednoducho moju dôveru mať nemôže. A čo sa týka hlasovania, no žiadne hlasovanie nie je, tak skoro zjavne ani nebude, lebo informácie, ktoré máme z poslaneckého klubu OĽaNO, je to, že tú schôdzu chcú odpaliť až na september. Čiže síce bude zajtra o 9.00 hlasovanie, ale ani zajtra sa neplánujú zaprezentovať a s poslancov robia cvičené opice. Dobrý deň, ja Burková, Noviny Plus TV. Chcela som sa opýtať od témy otázku, ale týka sa bytov. Je pravda, že sa Sme rodina pred poslednou koaličnou schôdzou vyhrážalo odchodom z koalície, ak tento zákon nebude schválený? Pani reaktorka, výstavba štátnych nájomných bytov bola jedným z hlavných bodov nášho programu. Výstavba štátnych bytov je v programom vyhlásení vlády. Výstavba štátnych nájomných bytov je aj dokonca v koaličnej zmluve zakotvená. Vzhľadom na to, že niektorí koaliční partneri už niekoľko mesiacov sa snažia nejakým spôsobom brzdiť prijatie takejto novely, tak jednoducho bola diskusia na koaličnej rade aj o tom, že v prípade, ak to budú blokovať, no tak sme pripravení aj na takýto krok. Ale vzhľadom na to, že tento návrh zákona prešiel včera prvým čítaním, čiže v septembri bude druhé, tretie čítanie, začal tie rokovania vyzerajú tak, že tá legislatíva by mala prejsť, čiže ja tam nevidím momentálne žiaden problém. Mohla by som sa ešte opýtať, že v čom mali koaliční partneri problém, prečo boli snahy to blokovať, alebo sa vám to tak dalo? Tieto otázky boli už vydiskutované aj v rámci koaličných rád, aj v rámci pracovnej skupiny, ktorá sa tým zaoberala, čiže tie diskusie prebiehali niekoľko mesiacov. Mali problém s tým, že by to nestával štát tieto nájomné byty, ale stávali by to súkromní developeri? To sa musíte pýtať, s čím konkrétne mali problém. Ja som na tie rokovania nechodil, čiže nie je to moja téma, ktorej ja sa venujem v rámci tej legislatívnej činnosti, čiže to je skôr otázka na nich. Ale k tomu to viem povedať ja. Nie, v tomto nebol problém, pretože v programov vyhlásení vlády napísané a dokonca to presadzovali koaliční partneri, oni sa báli toho, že pokiaľ by to boli čisto štátne byty, tak by to zvyšovalo deficit verejných financií. A podmienkou našich koaličných partnerov na to, aby podporili takúto legislatívu, bolo, ale to hneď od začiatku, že musíme nájsť spôsob, aby to nezvyšovalo deficit verejných financií. A ten spôsob sa podarilo nájsť tak, že budú štátom garantované ceny bytov a štát tie byty bude v úvodzovkách vykupovať za predom určených podmienok. Od hocikoho, kto za takých podmienok tie štátne nájomné byty postaví, alebo už ich má a dá ich k dispozícii. Čiže v tomto zmysle toto nebolo, podľa môjho, keďže som na koaličných radách, ktorým to bol, nebol žiadny nejaký kameň úrazu. Ale je zároveň pravda, že tieto súkromní developeri by mali mať nejakým spôsobom garantovaný zisk na najbližších 20 rokov? Nie. Nie, to by malo byť tak.
že budú nastavené podmienky, ktoré budú nastavené takým spôsobom, lebo tá podmienka je, že tie štátom garantované ceny musia byť garantované. To znamená, aby tí ľudia mali približne o tretinu nižšie ceny nájmu, ako je trhový nájom. A výmenou za to, zjednodušene povedané, každý, kto takéto nájomné byty dá k dispozícii štátu, ako na nájomné byty, bude mať pri výstavbe napríklad sa uvažuje o nižšej DPH-čke. Ale bude to mať ktokoľvek. Čiže to nie je uprednostňovanie niekoho konkrétne. Ďakujem pekne.